ideme hľadať Božiu tvár, pánovú prítomnosť a sľúbil som vám pred dvoma týždňami, že sa budeme venovať Abrahamovmu požehnaniu. Takže Abrahamové požehnanie je veľmi dôležitá téma. Na biblickej škole sme to potrebovali vedieť na spame, všetkých tých 12 požehnaní, koľko ich je. Takže je dobré hľadať pána v duchu a v pravde a je veľmi dôležité to, čo sme robili a to je vyvyšovanie Božej prítomnosti, Božej slávy. Takže chceme, aby Božia sláva bola zjavná medzi nami, aby každý, kto hľadá Boha, aby ho vedel nájsť. A Boh nám zasľúbil mnoho dobrých vecí, takže tomuto sa chcem dnes venovať ktoré môžeme zhrnúť do Abrahámových požehnaní. A minulú, alebo pred dvomi týždňami som hovoril o tom, že čo je právo dedictva a dedičia zasľub, dedičmi zasľúbení sme my, ale pravda, že musíš poznať svoje práva. Tak je to všade. Aj dnes treba, aby si poznal svoje práva, keď nepoznáš svoje práva, veľmi ľahko ťa niekto o ne oberie. Prosím ťa, nerozmýšľaj v dimenziách práva a sveta, lebo ja keď pred obrátením som bol jeden veľmi cynický človek, lebo všade som videl neprávosť a neviem, ako ty, čo ty vidíš v spoločnosti, čo sa dnes deje, ale všade vidieť neprávosť a to aj na právnych veciach, všetko sa ťaha dlho. Vec, že Boh je spravodlivý sudca a je odplatiteľom každému. A vieš, čo je fantastické, v nebi žiaden súdny proces nebude trvať nejako dlho. Nebude tam treba svetkov, podvodných svetkov a dokazovania a neviem čo také. Všetko bude odkryté pred tvárou pánovou a takto ľahko všetko bude rozlusknuté. Dokonca ešte aj ten, kto hrešil, sám bude kričať, že nie, viac potrebujem, väčší trest potrebujem, lebo som toho spravil až až. Takže keď budeme poznať tak, ako sme Bohom poznaní, tak nikto nebude kričať, že ja som tu neprávom. A preto aj Boh je Bohom práva. Povedz, Boh je Bohom práva. Preto je spravodlivý, nie? Halleluja. Takže Boh je spravodlivý Boh, je Bohom práva a prisúdi spravodlivosť každému človeku. Takže otvorme si Jeremiáša 3. kapitolu, pardon, 34. kapitolu, 18. verš. Tu by sme začali. A keď chceme hovoriť o Abrahamových požehnaniach, tak musíme vychádzať z, zo zmluvy, lebo je dôležité, aby sme jednali právnym spôsobom, aj Boh jedná právnym spôsobom. A teda, keď jednáme my podľa Božieho slova a máme a splnili sme podmienky, tak vtedy aj nám budú prisúdené zasľúbenia a požehnania. Takže Teraz hovorím o tom, ako sa robila zmluva niekedy dávno a čo vlastne znamenala. Takže Jeremiáš 34.18 hovorí: A vydám mužov, ktorí prestúpili moju zmluvu, ktorí nedodržali slov zmluvy, ktorú učinili pred mojou tvárou, aby boli ako to telia, ktoré rozťali na dvoje a prešli pomedzi jeho diely. Amen. Takže takúto zmluvu uzavrel aj Boh s Abrahamom. A Abraham je zástupca človeka. Takže vidí, že je tu jedna zmluva medzi Bohom a medzi človekom. A keď ju uzavrel Abraham s Bohom, nebudeme to teraz hľadať, kde to je. Myslím, že je to 15. kapitola 1. Možišovej knihy. A tu je iná odvolávka z Jeremiáša, a táto odvolávka presne o tom hovorí, že zmluva obrazne vyzerá tak, ako to robili niekedy, že keď išiel niekto s niekým urobiť zmluvu, tak zobrali zviera, rozťali ho na polovicu, tieto polovice dali od seba a prešli pomedzi tie polovice, a vlastne prehlasovali, že to, čo sa stalo tomuto zvieraťu, nech sa stane mne, keď nedodržím to, čo som prisahal, to, čo som slúbil. Dnes zmluvy fungujú celkom ináč. Prosím ťa, vôbec nad tým nerozmýšľaj, ak dnes fungujú zmluvy, lebo pri podpise zmluvy už aj sa pýta jedna aj druhá strana, že ako to viem obísť. Aj? Čiže da kedy stačilo povedať slovo a slovo stálo. Potom bola, bola zmluva, ktorá vyzerala asi takto, ktorú robili ľudia medzi sebou. A Boh, aby to priblížil ľuďom, tak to spravil takouto ľudsky pochopiteľnou formou zmluvu. A Jeremiáš hovorí, vlastne Boh hovorí skrze Jeremiáša, že tí mužovia, ktorí prestúpili moju zmluvu, čiže zmluvu s Bohom, a nedodržali slova zmluvy, ktorú učinili pred mojou tvárou, nech sa im stane, alebo aby boli ako telia, ktoré rozťali na dvoje a prešli pomedzi jeho diely. Takže všimni si, zmluva je spolužitím dvoch na seba závislých osôb. Zmluva je spolužitím dvoch na sebe závislých osôb. Tak ako to telia, ktoré rozťali, nie je života schopné, keď je rozťaté. Tela je živé vtedy, keď je pokope, ano? A zmluva bola o tom, že sú tam dve stránky, jedna polovica teľaťa, druhá polovica teľaťa a funguje vtedy, keď je spolu a Záväzok zmluvy bol taký, že nie je možné, aby fungovali veci, pokiaľ niekto túto zmluvu poruší. Takže teľa rozrezané na dve polovice je úplne neschopné toho, čo je schopné celé živé Jednoduché, že? Všimni si, Boh v takýchto obrazoch nám zjavuje pravdu aby nám to bolo úplne jasné. Takže, keď robil Abraham zmluvu s Bohom, tak Boh mu prikázal, že má priniesť zvieratá, ktoré mal rozťať, bolo ich viacej, dokonca aj vtákov, a mal strážiť ich pred dravými vtákmi. A všimni si, to znamená, že na zmluvu medzi... Človekom a Bohom je vždy útok nepriateľa. Dravé vtáci chcú zožrať tvoje telo, chcú zničiť tvoj život a chcú pretrhnúť to, aby si mal s Bohom právoplatnú zmluvu. Takisto diabol je klamár a chce urobiť to, aby ťa oklamal, aby si neveril zasľúbeniam doslovne, aby si ich zobral tak, ako sa majú. A preto Boh povedal Abrahamovi, že má strážiť tieto zvieratá a zlietavali sa tam dravé vtáky, on ich odháňal preč, aby nežrali tieto zvieratá, ktoré boli rozpoltené. A vieš, čo je zaujímavé? Boh neprikázal Abrahámovi, aby prešiel stredom týchto rozpoltených zvierat. Povedz haleluja. Vieš, prečo jedno veľké haleluja? Lebo keby tadial Abraham prešiel, nemáme šancu ani jeden z nás. Lebo kto, kto robí zmluvu a prejde pomedzi tieto zvieratá, tak na ňo platí to, čo sme čítali v Jeremiášovi, že nech sa mu stane, keď poruší zmluvu, nech sa mu stane tak, ako tomu zvieraťu, nech je rozpoltené. To znamená, rozpoltené zviera nie je schopné života. A pri zmluve Boha s Abrahámom alebo s človekom, Boh sám prešiel pomedzi tieto zvieratá, ináč prišla veľká ťarcha a veľká, veľká bolesť na Abrahama, čiže prišla ťažoba, zatemnilo sa. To znamená, že na túto zmluvu je obrovský tlak a útok od nepriateľa. A preto potrebuješ vedieť a mať úplne jasnú zmluvu medzi tebou a medzi Bohom. Keď ju máš, tak vtedy sa vieš o ňu jasne oprieť. Všimni si, ako to robia napríklad politici povedia, že skutok sa nestal. Majú právnu formulku, jednajú na základe práva, všetci vedia, že sa stal len. Právne on je ošetrený. Keď ty chceš obstať pred e, diablom, ktorý je žalobník bratov, tak jasne musíš vedieť, aká je tvoja zmluva s Bohom, aby si na nej vedel pevne stať a keď prídu aj draví vtáci a budú sa snažiť trhať aj tvoje telo a budú sa snažiť e, spretrhnúť to, čo Boh pre teba urobil, tak ty budeš stať pevne, lebo poznáš svoje práva a prehlásiš Božie slovo a stane sa ti podľa Božieho slova. Veríš tomu? Boh je Bohom práva. Preto Boh prisúdi právo aj diablovi. Lebo je Bohom práva. To znamená, keď je pravda, na koho strane je pravda, tomu ju Boh prisúdi. Preto veľmi dobre potrebuješ poznať právne z Božieho slova a mať jasnú zmluvu a byť upevnený v tom, lebo žalobník bratov, vieš, máš obhajcu. Áno, tvoj obhajca je svetý duch a on ti zjavuje čo hovorí Božie slovo do konkrétnej situácie a je žalobca, ktorý hovorí presný opak, spochybňuje všetko, čo mu veríš a je klamár od počiatku a jeho cieľom je ťa oklamať a zabiť. A keby to len trošku mohol urobiť, tak si buď istý, že už tu dávno nie si. Takže, Prešiel Abraham mal tieto rozpoltené zvieratá, chránil ich, to znamená chránil zmluvu, ktorú Boh s ním uzatváral. Boh mu nekázal prejsť stredom, ale stredom týchto rozpoltených zvierat prešli, prešiel Boh a prešiel v, v, v také dva obrazy sú tam, v dvoch formách a jedným bola horiaca fakľa. A horiaca fakľa znázorňuje Božiu prítomnosť a tvoje oslobodenie. A potom prešla dymiaca pec a tá znamená prenasledovanie, smútok a ničenie. A keď sa pozrieš do histórie, tak dymiaca pec veľmi jasne napríklad hovorí aj o spôsobe holokaustu židovstva, v počas druhej svetovej vojny všimni si že tu na, je, je tu dýmiaca pec a, a duše alebo tela boli takýmto spôsobom pálené aby neboli žiadni svetkovia a tejto genocídy a vidíš to aj toto je spochybňované draví vtáci v lietajú a stále stále spochybňujú zniesťujú klamu a chcú aby človek sa vymanil spod tej zmluvy, ktorú máš s Bohom. A preto my musíme pevne, jasne držať tieto veci. Dnes hovoríme o Abrahamových požehnaniach, ale bez toho, aby si mal jasné uistenie, že stojíš v Božej zmluve, tak nebudeš si vedieť ani právne nárokovať a zobrať svoje požehnania, lebo budeš zneistený. A ten, kto je neistý, má neistý hlas, miesto viery je tam nevera a kde je neviera, tak tam nevie prísť žiadne Božie požehnanie. Všimni si, Boh bol iniciátorom tejto zmluvy u Abraháma a on prešiel pomedzi kusy mesa, a zodpovednosť za zmluvu medzi tebou a medzi ním, čiže on medzi samým sebou a medzi človekom, dal takú zmluvu, za ktorú on zobral garanciu a nepovedal, no a teraz poď ty, Abraham, prejdi. Našťastie to neurobil, preto som povedal, haleluja, čo hovoríš ty? Alebo chceš prejsť pomedzi, chceš aj ty niesť zodpovednosť za túto zmluvu. Takže je dobré, že Boh neprikázal Abrahámovi, nášmu otcovi viery, aby prešiel pomedzi zvieratá, ale Boh bol iniciátorom a on prešiel a stal sa garantom tejto zmluvy a zobral na seba. Všetky zodpovednosti v tejto zmluve, preto Boh nezruší svoju zmluvu, aj keď človek ostane neverný k zmluve. To znamená, keď sa ti aj stane, že porušíš zmluvu. Je tu niekto, kto už porušil zmluvu? A čo vy ostatní? Myslím, že všetci. A všimni si. Božie slovo v Novej zmluve hovorí, že hoc my bývame neverní, on ostáva verný. A všimni si, to není len tak, že ostáva verný. Na základe svojej zmluvy, svojho rozhodnutia, ostáva verný k tebe. Ale nie preto, aby si ty ostal neverný, ale preto, aby si sa obrátil a aby si a, s, sa pokoril, lebo dobrota Božia vedie ťa k pokániu a dobrota Božia robí v tvojom živote to, aby si sa znova priblížil k pánovi, aby si sa uistil v hodnotách, ktoré pre teba má. Preto všimni si, a toto je jeden veľký útok na kresťana, že keď zhreší, diabol príde a povie, ja aj ty už si tak sklamal, že to už sa nedá napraviť. Ty už si to tak po, Kašľal, že z tohoto už nevídeš. Poznáš? Už si to počul? To hovorí diabol. To není od Boha. Počul si? Ja som počul nie raz, nie dvakrát. A chce ťa dať dole, chce ťa, chc, diabol ti chce povedať, že toto je nenapraviteľné, to si tak pokazil, že to už sa nedá napraviť. Ale všimni si... Boh to nepovedal, Boh to od teba nežiada a Boh je garantom tej zmluvy, ktorú s tebou urobil, aby si mohol zdediť a zobrať právne všetky požehnania, aby si ich vlastnil. Čo povieš? Haleluja! Takže, aj keď človek ostane neverný k zmluve, a to sa nám kedy tedy stane, tak znova utekaj do Pánovej lásky, do Jeho prítomnosti, lebo On nepovedal to, že keď, keď zhrešiš, že už nie je cesty späť. Vždy je cesty späť. Pokiaľ si v tomto tele, pokiaľ ne, neprišlo k tomu, že táto hlinená nádoba, v ktorej chodíš tu po zemi, bola zapečatená, to znamená prepálená, že si prešiel na druhú stranu, kde už není možné zmeniť, ani vylepšiť, ani prilepšiť, ani modlitbami, ani odpustkami, ani zaplatením, a všelijakých vecí. Nedá sa vylepšiť tvoj osud, tvoj osud je spečatený a na základe toho, ako, ako si žil, čomu si veril, tak budeš posúdený Bohom a preto je veľmi dôležité, aby si mal tú správnu zmluvu, ktorú Boh spravil s človekom a náš otec Abraham je otcom našej viery. Nie sme jeho telesní potomkovia, ale sme jeho duchovní potomkovia. Takže Zmluva s ním obsahuje aj možnosť nápravy napriek nevernosti pri zlyhaní človeka. Takže, priateľu, ak si aj zlyhal, alebo ešte aj zlyháš, tak vždy sa treba vrátiť k pánovi. A keď ti niekto chce nahovoriť, že sa to nedá, že toto už si tak doba bral, že to už sa fakt nedá, to už nie len seba si sklamal ľudí, ale aj Boha, ale Boh s tým počítal. Boh počítal s tým, že sklameš v živote a preto urobil takú zmluvu, aby si sa vždy k nemu mohol navrátiť. Halelujá. Dobrá správa pre teba. Pokoj prichádza. Halelujá. Povedz vďaka Ježiš. Halelujá. Takže, Zmluva obsahuje možnosť tejto nápravy a vlastne Boh urobil s Abrahamom dve zmluvy. Jedna, prvá zmluva bola zmluva viery. To je tá, o ktorej sme teraz hovorili, o tom, že Boh prešiel a stal sa garantom tejto fantastickej zmluvy, kde keď aj človek zlyha, stále má možnosť nápravy. Lebo hoď zbývame neverní, on ostáva verný. Dobrota Božia nás vedie k tomu, aby sme sa znova a znova napravili, pokiaľ sme niekde pochybili, aby sme poprosili o odpustenie a Boh zmil, očistil naše rucho, zmil každú špinu, hodil do mora zabudnutia a spravil nás čistými, slávnymi bytostiami, aby sme v tomto chodili. Máš tento životný pocit? Preto je tu ticho, lebo ho nemusíš mať, lebo stále lietajú ponad túto zmluvu supy, havrani, krkavce a iné potvory. A kto ich má odháňať teraz? Boh sa stal garantom zmluvy, ale Boh neodohnal ani jednu tú potvoru z, z tých, od tých rozpoltených zvierat v tejto zmluve. Takže kto ich má odháňať? Ty. Keď ich nebudeš odháňať, zožerú kus z teba a zožerú ti to, čo je prinesená obeď za kvôli tejto zmluve a môže sa stať, že prídeš o to, čo potrebuješ. Takže, povedz so mnou, Boh je garantom zmluvy a ja odháňam dravých vtákov. Amen. Toto si zapamätaj. Povedz susedovi. Hallelujah. Takže podstata viery Abraháma, toto si zopakujeme, podstata viery Abraháma je, že je božia stvoriteľská podstata, Abraham veril v božiu stvoriteľskú podstatu. To znamená, Rímanom 4:17 hovorí, ako je napísané učinil som ťa otcom mnohých národov pred tvárou Boha, ktorému uveril a ktorý oživuje mŕtvych a volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Takže všimni si, keď rozmýšľame nad tým, aká je tá Abrahámova viera, ktorú potrebuješ mať na to, aby si bol potomok Abraháma, vo viere, aby si ho patril do potomstva viery Abraháma, tak je dôležité veriť v Božiu stvoriteľskú podstatu. To znamená, Boh vie stvoriť z ničoho niečo. Takže, čomu veril Abraham? Abraham veril, že je Boh, ktorý oživuje. Povedz, verím v Boha, ktorý oživuje. Čo oživuje? Keď niečo sa oživuje, to znamená, že bolo to mŕtve, áno? Čiže Boh vie oživiť mŕtve. Všimni si, túto vieru mal napríklad aj Job a Job žil ešte pred Mojžišom, alebo bol jeho súčasník. Keď Job hovorí, že bol samý vred, zomieral, v podstate bol v takom stave a hovorí, keď raz toto, čo bolo na ňom, všetky tie vredy od hlavy po pety, rozborí moje telo, ja aj tak mojimi očami uvidím Boha. Povieš si, jak môže vidieť vlastnými očami Boha, keď bude zlikvidované jeho telo? No tak, že veril v Boha, ktorý oživuje. Veríš v Boha, ktorý oživuje? Povedz, verím v Boha, ktorý oživuje. Amen. A oživuje mŕtvych, pravda, že to, čo, nevieš oživiť to, čo je živé. To, čo je živé, nemusíš oživovať, však. A potom je tu napísané, volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Všimni si. Teraz sa ťa pýtam, ko je uh, viera v oživovanie, ako sa prejaví podstate, že je to v tvojom srdci, ale prejav toho, že tomu veríš, tak voláš to, čo nie je, aby bolo. Kto to má robiť? Kto? Nepočujem ťa. No, už si tu. Takže volá to, čo nie je, ako by bolo. Priatelia, toto je naše právo, keď máš Abrahamovú zmluvu, čiže keď si v zmluve s Bohom, tak si dostal právo, aby si volal to, čo nie je, ako by bolo. Potrebuješ zdravie v nejakej veci? Tak nepridi a nehovori aj, zatiaľ ešte mám rozšírenú rakovinu len tam a tam, ale pomaly to rastie. Čo tento človek zavolal do svojho života? Kto toto povie? A pán čo povie? Nech sa ti stane podľa tvojej viery. Takže všimni si, ak veríš v Boha, ktorý oživuje, povolávaš to, čo nie je k životu. Moje telo sa uzdravuje, moje financie prichádzajú. Všimni si, máme zavolať požehnanie zo severu, kde je sever? Zo severu, z, počkaj, tam je východ. Proste z každej strany, dobre. Toto teraz není podstatné. Podstatné, aby si to povolával. A keď to prehlasuješ, keď tomu veríš a robíš kroky ktoré sa týkajú tej veci, stane sa ti, ako si povedal. Nech sa ti stane podľa tvojho slova. Kto hovoril toto? Ježiš. Alebo nech sa ti stane podľa tvoj, tvojej viery. Nech sa ti stane, ako si uveril. Takže povolávaj to, čo nie je k byťu. Máš rozbité vzťahy s rodinnými príslušníkmi? A čo si myslíš, že to príde samé? Panenko môj, tá čo to teraz, tá rob niečo, bo, bo koniec. No, tak bude koniec. Ale keď budeš hovoriť, moje vzťahy sa obnovujú, bude mať dobrý vzťah a, s mojou mamou, s deťmi, vnúčatami, kýmkoľvek. A toto budeš prehlasovať, lebo je to mŕtvé a ty do toho zavoláš život, Stane sa ti, ako si uveril. Veríš tomu? Musíš tomu veriť. To sa nestane, pretože to ja hovorím. Stane sa to preto, že ty tomu veríš a povolávaš to k byťu. Dostal si fantastickú moc a potrebuješ ju praktizovať. Amen. Takže toto bola prvá vec, čiže Abraham veril v Božiu stvoriteľskú podstatu, a potom druhá vec, ktorej Abraham veril, v Božiu spasiteľskú oslobodzujúcu podstatu. Toto je podstata našej viery. Takže Abraham veril vo vzkriesenie, preto bol ochotný obetovať Izáka. Boh mu povedal, obetuj mi svojho syna. Medzi tým prešlo mnoho rokov, a uh, Izak mohol mať, dajme tomu, 15 rokov vtedy. A uvedom si, že 15 rokov prešlo od vtedy, kedy ho povolal k životu zo Sári, kedy sa smiali, uverili tomu, že budú mať potomstvo a do roka potom mali dieťa. Od toho, kedy tomuto uveril a povolal to, čo nebolo k bytiu. tak... Teraz druhý level Boh od neho očakával a to je, to je to, že verí v spasiteľskú oslobodzujúcu podstatu. A v Židom 11, 17 až 19 prečítame, vierou obetoval Abraham Izáka skúšaný súd a obetoval jednorodeného ten, ktorý prevzal zasľúbenia a ktorému bolo povedané. Izákovi sa ti bude volať Seme. Rozumejúc tak, všimni si, že vysvetľuje nám nová zmluva, v starej zmluve to nemáš napísané, preto je dôležitá aj nová, aj stará zmluva. Vysvetľuje, rozumejúc, čiže je, e, Abraham vierou pochopil a rozumel tomu tak, že Boh je mocný, aj z mŕtvych vzkriesiť, odkiaľ si ho aj odniesol v podobenstve. Takže čo sa udialo? Udialo sa to, že Boh mu povie, obetuj mi svojho syna. A on nepovedal ani slovo. My by sme boli, alebo možno ty nie, ale ja by som bol proste jak stará vrana, ktorá stále kráka. Bohu by som rozprával, prečo nie, prečo nie, prečo nie, prečo sa to nesmie stať a aby Boh našiel iné riešenie a tak ďalej. Abraham nepovedal vôbec nič. Vieš prečo? Lebo pochopil a porozumel tomu tak, že Boh je mocný, keď ho aj on prinesie ako obeď, že ho vzkriesí z mŕtvych. A tým pádom sa udiela jedna fantastická vec, ktorej hĺbku, keď pochopíš, tak bude oveľa silnejšia tvoja viera, že týmto skutkom, keď, ho, keď toto bol ochotný spraviť, Boh povedal nie, zastavil jeho ruku, že nepodreže a neobetuje a obeťou, krvavou obeťou svojho syna a povedal, že baránok, pozri, vedľa aj baránok. A obetovali baránka a to bol obraz Ježiša Krista, lebo Ježiš je tou obeťou, ktorá je dokonalá, lebo Ježiš prišiel, neurobil ani jeden hriech na rozdiel odo mňa a od teba. A ja viem, že ty si urobil jeden hriech, ale ja dva. Takže uh... Boh mi dal dvojnásobnú milosť, neviem, koľko dal tebe, ale keby Izák bol obetovaný, tak nemohol by nás zachrániť, lebo aj Izák spravil jeden, dva hriechy. Možno aj tri, že? Takže týmto dal človek viery Abraham súhlas na to, aby skrze Božieho Syna, ktorý sa stal človekom, prišlo spasenie na život tých, ktorí ho budú vzývať, ktorí budú kričať na jeho meno. A všimni si, v Ježišovi Kristovi sa naplnila Abrahámova viera. Čiže on, keď veril, že Boh vzkriesí jeho Syna, a že Boh ho chce ako priniesť ako obeď, tak vlastne Boh povedal nie a Abraham uveril v to, že bude vzkriesený a tým dovolil a dal ľudské schválenie na to, aby prišiel Boží syn, ktorý sa stal človekom, aby zaplatil za každého jedného z nás, a preto Ježíš hovorí, že videl som Abraháma. A jeho rovesníci mu hovorí, ak si ty mohol vidieť Abraháma, však nemáš ani 50 rokov. Čo ty tu táraš? Úplne si mimo. Prečo to Ježiš videl? Lebo bol Božím synom a tam prišlo splnomocnenie, lebo všimni si, Boh robí všetko podľa svojho práva. Diabol nemôže hovoriť, ja, no ale tak e, ty si tu prišiel nelegálne Ježiš, lebo človeku si dal vládu nad Zemou a toto nevyšlo z človeka. A všimni si, vyšlo. Abraham toto urobil, priniesol v obed svojho syna, ale tento syn nemohol spasiť mňa a teba. Preto ešte dávno pred tým, pred stvorením neba a zeme, dopredu to Boh predzvedel, vedel, že keď ti Boh dá slobodnú vôľu, mne aj tebe, takže každý jeden zhrešíme, že sa spustíme, že niečo zlé urobíme a odplata za hriech je smrť, ale Božím darom z milosti je väčší život, Kristu Ježišovi, našom pánovi. Veríš tomu? Túto vieru mal Abraham a skrze túto vieru prišiel Ježiš do jeho viery. Takže všimni si, Abraham veril v Božieho Syna, v Spasiteľa. Sám Ježiš na zemi to potvrdí a povie, že videl som Abraháma. Viem o tomto. Pravda, že nikto z ľudí to nechápal. A preto, keď máš túto vieru, tak si právoplatný potomok Abraháma na základe viery. A to hovorili s Galackým. 3. kapitola, 29. verš, tým sme ukončili minulú bohoslužbu a tam je napísané. A jestli ste vy Kristovi, teda ste semenom pože, pardon, ste semenom Abrahámovým a podľa zasľúbenia čo? Dedičmi. Všimni si, úplne jasne to hovorí Božie slovo, že ak si v Kristovi, tak si semenom Abrahámovým. Keď si v Kristovi, tak to semeno, ktoré bolo skrze Abrahama a skrze tento skutok obetovania uh, Izáka, ktorý bol ochotný urobiť, tak tam bolo zasiaté semeno na to, aby mohol prísť Boží syn. Vzal si telo z Márie Panny, stal sa uh, človekom a uh, tým, že bol bez hriechu, tak porazil hriech, porazil smrť a touto vierou, keď sme v Kristovi, uveril si v Krista, že On je tým mesiášom, On je ten, ktorý ťa vykúpil z hriechov, tak tvoja zmluva je platná. Práve si odohnal všetky vrany, havrany, všetky drave vtáky, ktoré, sa, ktoré by chceli tvoju zmluvu nejakým spôsobom pošpiniť a si právoplatný dedič Božích zasľúbení. Čo na to povieš? Haleluja! Povedz, som právoplatný dedič všetkých Božích zasľúbení. A koľkokoľvek je Božích zasľúbení, v Kristu Ježišovi sú všetky pre mňa áno a amen na slávu Otca v nebi. Verím tomu. Amen. A všimni si, a hneď keď príde nejaká pochybnosť, tak to musíš zabiť ako muchu. Toto si potrebuješ obnovovať, uisťovať sa v tom, a na základe tejto viery si dedičom Abrahámových požehnaní. Aké sú Abrahamové požehnania? Takže toto majú ľudia najradšej, že prídeme k tomu, čo všetko mi to patrí, čo som to dedičom. Wow, chcem to všetko mať, kde to mám. Ale už sme si aj povedali spôsob, ako to uchopíš. Že veríš. A povolávaš to ústami, aby do toho vošiel život. To nerobí Boh. A takisto odháňaš všetko, čo by ti to chcelo ukradnúť a zožrať. Amen. A to robí kto? Ty. Tak je. Takže, 1. Mojžišova 12.2. Boh hovorí k Abrahamovi a tieto požehnania si právoplatne vzťahujeme na seba. Učiním ťa veľkým národom, požehnám ťa, zvelebím tvoje meno a budeš požehnaním. Takže máme tu hneď tri zasľúbenia alebo štyri. Urobím ťa veľkým národom. Čo to znamená pre teba? Znamená to pre teba požehnanie rozmnoženia. To znamená, že tvoj rod nebude končiť tým, že skončí na jednom človeku a po ňom už nebude nikto. Lebo to je dôsledok kliatby, že Boh potresce tých, ktorí sú modloslužobníkmi a popri Bohu majú iných Bohov na jeho úrovni, tak čo hovorí, že... Do tretieho pokolenia preklajem tých, ktorí ma nenávidia a pre teba čo platí, a do tisíceho pokolenia požehná teba, ktorý ho miluješ. A teraz si zrátaj, aké tisíce pokolenie? Vieš čo, ešte aj pokolenie v tisícročnom kráľovstve, ktoré bude od teba, tak bude požehnané. Možno si sa nerozplodil teraz ešte moc. My už to vieme s manželkou, ako to je. My kľudne spíme a naša rodina sa rozrastá. Halleluja. A moja mama to vie ešte lepšie, lebo potrebuje si pamätať mena vnúčat, lebo stále nejaké... A pravnúčat, vnúčat už vie, ale pravnúčat, to stále pribúda. A predstav si, že ešte aj v tisícročnom kráľovstve, pokiaľ nebude niekto z nich vytrhnutý, tak sa môže v tisícročnom kráľovstve mnohonásobne ešte rozmnožiť. Lebo uvedom si, že v tisícročnom kráľovstve ľudia budú žiť tak, že celé tisícročné kráľovstvo prežijú ako ľudia na Zemi. Ty ho už budeš prežívať ako anielská bytosť. To je oveľa lepší level. Takže nebuď smutný. Tiež sa, lebo má, oni, oni budú tebe závidieť, nie ty im. Dobre? V tisícročnom kráľovstve. Haleluja. Takže... Urobím ťa veľkým národom znamená, že je to požehnanie rozmnoženia pre tvoj život, pozdvihnutia a uplatnenia tvojho vplyvu. Druhé požehnanie je, že požehnám ťa. Boh si podeli s tebou svoje bohatstvo. To je pekné, nie? ale zahrň do toho nie teraz hlavne materiálne dedictvo, ale duchovné dedictvo, takže ospravedlnenie a to, že si šťastný človek. Si šťastný človek? Všimni si, koľko je bohatých ľudí, ale myslíš, že sú šťastní. Kto by chcel z Kočnerovho života jednu minutu? Nie. Ani ja. Prečo? lebo ten človek nie je šťastný a, a takisto iní ľudia. Čo všetko je v ich vnútri, si oveľa šťastnejší ako kdokoľvek iný, pretože máš Boha, máš Ho v srdci, si, má, máš odpustené hriechy. Ja neviem, ale keď som to prvý raz zažil a od vtedy, od vtedy už som si tak ako aj na to zvykol, hej, ale keď to bol ten prelom, tak to bolo niečo fantastické, lebo prejsť zo smrti do Božieho druhu života nie je nič lepšie. A ty to máš. A ak náhodou nie, tak potom na konci prídi, pomodlíme sa s tebou. A ak nás sleduješ na internete, tak nám napíš a vysvetlíme si, jak na to. Dobre? Takže, tretie zasľubenie. Vyvýšim tvoje meno. Čo je to pre nás? Je to vnútorná, neviditeľná podstata tvojej osobnosti. Poznáš meno Mercedes? To je dobrá značka, nie? Má nejaké meno? Má. Poznáš meno Trabant? To má iba nostalgické meno, áno, ale... A teraz, keď máš taký starší, tak už by aj dostal celkom. Viac ako keď si ho kúpil možno. Ale a, všimni si to, že vyvýšiť tvoje meno, tak predstav si, že Božie slovo ti zasľubuje, že tvoje meno bude, je zapísané kde? V knihe života. Poznáš lepšiu knihu. A tvoje meno tam je napísané. Haleluja. Není to úžasné? Halelujá. Štvrté požehnanie je, že budeš požehnaním. Nie len, že budeš požehnaný, to je pekné byť požehnaný. Ale oveľa lepšie je byť požehnaním. Byť požehnaním znamená, že ty si obohatením pre ostatných. Nie vždy si to musia myslieť, hlavne keď sa človek obráti, tak si myslia, že čo sa ti stalo, ale potom zistia, že ty si pre nich požehnaním. Pravda, že keď všetko, keď nasleduješ pána a žiješ podľa neho, takže budeš požehnaním, to znamená, že ty sa vieš podeliť s tým bohatstvom, ktoré si ty prijal. Boh sa podelil s tebou a stal si sa požehnaný. A keďže si požehnaný, tak Boh ťa uschopnil, že to, čo máš, tak ty sa vieš podeliť, aby boli požehnaní tí, ktorí sú okolo teba. Haleluja. Prvá Mojžišová, 12. 3. verš. A požehnám tých, ktorí ťa žehnajú a tých, ktorí ti zlorečia prekľajem a budú požehnané v tebe všetky čeliade zeme. Takže tu máme ďalšie tri požehnania. Takže piaté. Požehna toho, kto žehná tebe. Máš okolo seba takých ľudí, čo ti prajú, čo ti žehnajú. Vieš čo, keď sú takí ľudia, tak automaticky aj na nich prichádza požehnanie. To je pekné, nie? Preto buď dobrosrdečný človek, a každému žehnaj, lebo keď je Bože dieťa, budeš požehnaný aj ty. Potom je tu prekľaje toho, Boh prekľaje toho, kto ti zlorečí. Čo to znamená pre nás? Že funguje na tebe Božia ochrana. Chceš to požehnanie? Potrebuješ Božiu ochranu? Sú takí ľudia, čo ti zlorečia? Všimni si, David o tom hovorí, spieva celý žalm 23. že Boh mi pripravuje stôl. A kde mi ho pripravuje? Doma v obývačke, kde som zavretý a skrytý. Nie. Pred mojimi protivníkmi. A čo myslíš, čo robia protivníci? Protivníci ti kradnú z toho stola, alebo aspoň chcú. Ty odháňaš všetky tie vrany a tých škodcov a Boh ťa žehna pred druhými. To znamená, jedno z požehnaní je, že sa nehambíš za to, že si požehnaný. Keď ti niekto povie, že wow, aké máš, uh, aké máš dobré nohavice. A ty povieš, že ja, to som dostal taký dar, alebo kúpil som to v ťave, vo výkupe, alebo ja neviem kde. A, alebo povieš a každý má niečo? Nie. Vieš čo povedz? Áno, Boh ma žehná. Človek, ktorý ešte neprijal požehnanie, tak hľadá, čím by spravil, že to není až také. Aj? Má briliant a hovorí, to je zirkoník, to, to, má každý. Nie. Aj ty si briliant. Ty nie si zirkon. Aleluja. ale ešte ho obrusujú. Áno, ešte není úplne dokonalý. A ty ho brús, aby to bol taký šper, ktorý všetci povedia, wow. Tak, Halleluja. Takže, Boh prekľaje toho, kdo ti zlorečí. Ak ťa napadlo, ajajaj, aj aj, jak môže byť Boh taký krutý. Nie, to je Božia, funguje na tebe Božia ochrana. Keď patríš Bohu, Boh si ťa chráni. Aj ten, kto má sliepky, <gujú> tak chce, aby boli v jeho dvore, a nie u suseda, kde beha ten Dunčo, áno? Ktorý ráno povedia, že váš Dunčo mi zjedol sliepku. Sused príde a ten hovorí, nie, nie, nie. A na druhý deň všetky sliepky takto naukladané pred dverami. No, tak Dunčo musel z domu. Tak, dobré, ale to je iný príbeh. Takže, buď, uh, Boh preklaje toho, kto ti zlorečí. Siedme požehnanie, v tebe aj v tvojom semene budú požehnané národy zeme. Takže, priateľu, máš tu zaslúbenie pre svoje potomstvo, že bude požehnané a tiež bude ďalej požehnaním. Takisto sa to vzťahuje aj na ďalšie veci, Lebo semeno je aj to, čo vychádza z tvojich úst. To znamená, aj ty máš nielen telesné deti, ale máš duchovné deti a aj ty budú požehnaní. A nech ich je mnoho generácií. Že toho, komu si ty kázal, tak bude kázať ďalšiemu, aj do Bože Božie semeno a aj ten sa obráti. Takže toto sú zasľúbenia, ktoré máme. Prvá Mojžišova 13.15. Lebo celú tú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu semenu až na veky. Takže všimni si, že táto zmluva je večná, táto zmluva nekončí, je večná, čiže ideš z ňou do večnosti. A máme tu ďalšie dve požehnania. Čiže tebe a tvojmu potomstvu dá zem. Izrael dostal zasľubenia pre fyzickú zem. Ty máš aké zasľubenie? Ty máš zasľubenie pre nebeskú vlast. Takže tebe a tvojmu potomstvu dá zem. A takisto, ale aj tu, kde býváš, tak môžeš povolávať a prehlasovať tvoje, tieto zaslúbenia na tvoj život. Deviaté požehnanie Abrahamové je, že učiním ťa otcom mnohých národov. Učiním ťa otcom mnohých národov. 1. Možišova 17, 5 až sedem hovorí. Ani sa už viacej nebude volať tvoje meno Abraham, čiže Veľký otec. Ale tvoje meno bude Abraham a to bude, to je vlastne otec národov. Lebo som ťa učinil otcom mnohých národov. Učiním to, aby si sa náramne rozplodil a učiním ťa v národy a kráľovia výjdu z teba a postavím svoju zmluvu medzi sebou a medzi tebou a medzi tvojim semenom po tebe, po ich pokoleniach za väčšnú zmluvu, aby som ti bol Bohom i tvojmu semenu po tebe. Zhruba v týchto citátoch, ktoré sme prečítali, sú všetky tieto zasľubenia, takže je tu napísané, že kráľovia výjdu z teba. Čo to znamená pre teba? To nemusíš hovoriť že deťom, že pán král, a, alebo niečo také, ale uvedom si, že kráľ to nie je ten, ktorý je chvostom, ale Boh ťa dal za hlavu. Znamená kráľ rozhoduje o veciach. To si ty. Potom jedenáste zaslúbenie postavím svo, svoju zmluvu s tvojim potomstvom. Všimni si, Abraham mal syna Izáka, v ňom bolo nasledovanie línie Ježiša Krista a smerovanie Božieho zaostrenia na to, čo je podstatné. Takže aj s tvojim potomstvom má Boh zámer a chce, aby tvoje potomstvo bolo požehnané. Priateľu, ak to dnes ešte nevidíš, tak nehovor, že moje dzeci také plané a tvoje také dobré. Ak sú plané, tak ved, že to je tvoja vizitka a to je tvoj to je tvoja ukážka, kto si ty. Ako vyzerá tvoja manželka, tak je to vizitka toho, kto si ty. Ak, aké sú tvoje deti, tak je to tvoja vizitka, ako si ich vychoval, čo si im dal do života. Takže nehovor, že deti sú zlé, ale povolávaj to dobre do ich životov a nikdy mu nepovedz, že ty si taký neschopný, máš krivé ruky, všetko, na čo sa jahneš, sa pokazí. Nech sa to nedostane do tvojich úst. Ak by to chcelo výsť, radšej si rozhriž jazyk, nech ho máš strapatý, nech radšej nevieš vôbec nič hovorí. Dobre? Kým sa nevylieči. Takže neprichádza to automaticky, Tieto požehnania nepadnú na teba, len tak, ale čo robíme? Zaháňame škodcov a povolávame k bytiu a k životu to, čo ešte nevidíš. Tvoje semeno porazí silu nepriateľov. To je 12. požehnanie, ktoré Boh má pre teba. Takže tvoje potomstvo porazí všetku silu nepriateľa. Už na začiatku v Prajevanieliu je, Boh hovorí, že, že síce eh, diabol chytí ženu za petu, alebo je rozdrví petu, ale my mu rozšliapneme hlavu. Kto to urobí? Človek to urobí, a skrze človeka bola porazená anielská bytosť. Jasné, že sa to stalo v Ježišovi Kristovi, ale kde je teraz Ježiš? Je v nebi. A na čo čaká, až mu bude všetko položené k nohám? To znamená, keď Ježiš čaká, až mu bude všetko položené k nohám, niekto tu musí urobiť prácu. Čo si myslíš, kto je to? Církev. To sme my, ako to máme robiť? Presne tak, ako to hovorí zmluva, zmluvným spôsobom. A keď ty jednáš na základe zmluvy, tak žalobca bratov, ktorý žaluje aj na teba, sú také rôzne výklady, že to už dnes neplatí, odkedy prišiel Ježiš, žalobník už nemá právo. Nie, žalobník vtedy nemá právo, keď ty naplňaš zmluvu a činíš to, čo v zmluve je, lebo Boh je Bohom práva a on dáva právo. Vieš, komu prisudzuje právo? Tomu, u koho je nájdená spravodlivosť. A keď ju nájde u Satana, tak ju prisúdi jemu. Keď ju nájde u teba, tak bude odsúdený žalobník bratov a cez koho odsúdi? Cez nás. Či nevieš, že je napísané v písme, že my budeme súdiť anielov. Wow, už som to počul, ale nevedel som si to nejak predstaviť. No my ich súdime, že Boh je spravodlivý, u Neho je pravda a oni sú cez to odsúdení, že u nich je neprávosť, oni porušili zmluvu a sú navždy spravodlivo odsúdení. A na základe aj toho, že tebe chceli škodiť a ty si obstál, tak Boh tebe prisúdi právo a im prisúdi potrestanie. Takže my odsúdime všetko to, čo je zlé, pokiaľ... Ale platí to len pokiaľ ty si v práve. Pokiaľ nie si v práve, tak vec, že Boh je spravodlivý a odsúdi aj teba. Už, dobre, môžeme pokračovať. Táto chvíľka bola dôležitá. Prvá Mojžišová, 22.17. A požehnám. Áno, požehnám ťa. A rozmnožiť, rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu, ako piesku, ktorý je na brehu mora. A tvoje semeno, zdedí bránu svojich nepriateľov. Amen. Takže vidíš, že tvoje semeno porazí silu nepriateľov. Zdedí bránu nepriateľov. Brána je čo? Brána je také miesto, kde sa vchádza do mesta. To znamená brána, kde je u nás, kde máme brány. Tu tu je brána, ktorou vie všetko riešiť. To znamená ústami, prehlásením pravdy. Boh je Bohom práva, priznáva sa k tebe a takto bude s tebou jednať. A on bude spravodlivý v každom výroku, ktorý povedal. My sme tí, ktorí potvrdzujeme jeho spravodlivosť, že je verný a spravodlivý a že prisudzuje právo tomu, kto naplňa Božie slovo. Toto má aj pre teba. A diabol je odsúdený a je len význe a ukáže sa, že naozaj je len klamár, zlodej a Ježiš a my, ktorí sme v Kristovi, stali sme sa spravodlivosťou Božou v ňom, v Ježišovi, na slávu Otca, a potom nás vezme do svojej slávy, kde budeme na veky radovať sa v jeho prítomnosti. A to nie je, to nie je že tam bude nejaká nuda. Vermi, že v nebi, to ešte, v nebi život ešte len začína. Uvedom si, tam ešte len začne život, lebo to, čo žije človek tu na Zemi, je existencia. Kto je pánom tohto sveta? Diabol. Takže nečakaj tu nejaké veľké veci alebo spravodlivosť. A keď vidíš spravodlivosť, ako som ja bol strašne nazlostený, kým som sa neobrátil, tak ma strašne vytáčalo všetko, že sa deje, že jak to niec spravodlivosti, tí, ktorí to hlásajú, to nerobia a tak ďalej. Nech aj my nie sme nájdení v tomto stave, priateľu. Ale Uvedom si, že Božia spravodlivosť je fantastická a kto sa podriadi jeho vôli a kto uchopí Abrahámovú vieru skrze Ježiša Krista nadobudne každé jedno zaslúbenie a požehnanie. Povedali sme si aj spôsob, ako to máš urobiť a záleží na tebe, koľko z tých požehnaní si privlastníš a stanú sa tvojimi vlastnými. O tom nerozhoduje pastor, o tom nerozhoduje Boh, o tom rozhoduješ ty. Ježiš už je v nebi, má sa dobre a čaká, kedy mu budú k nohám položení všetci nepriatelia a kedy príde k úplnému naplneniu všetkého, tak, jak je v písme napísané a uvedom si, koniec bude jedna fantastická sláva, ktorá nás čaká. S týmto vedomím a v tejto sile potrebujeme i svojim životom. Takže seď tak, jak si a povieme jedno vyznanie. Povedz so mnou, Ježišovi Kristovi je moja spása záchrana. Mám Abrahamovu vieru a Patria mi Abrahamové požehnania. Pevne verím v Božiu stvoriteľskú podstatu. Preto som aj ja uveril pred tvárou Boha a verím v Boha, ktorý oživuje mŕtvych. A preto aj ja povolávam a volám to, čo nie je, aby bolo a stane sa. Verím aj v Božiu spasiteľskú a oslobodzujúcu podstatu a rozumiem tomu tak, ako Abraham, že Boh je mocný aj z mŕtvych vzkriesiť do väčšného života. A ja som v Kristovi, teda som semenom Abrahámovým a podľa zasľubenia som dedičom. Preto mi patria zasľubenia a Abrahámove požehnania. Urobím ich svojim, svojimi tým, že budem odháňať nepriateľa a povolávať a prehlasovať k byťu to, čo mi patrí. Budem veľkým, patria mi požehnania, rozmnoženie, pozdvihnutie a uplatnenie vplyvu. Pán ma požehná. Podeli si so mnou svoje bohatstvo. Vyvýši moje meno. Moju vnútornú podstatu osobnosti. Lebo som zapísaný v knihe života. Stal som sa požehnaním a aj ja sa viem podeliť s bohatstvom, ktoré prešlo na mňa, a viem po sebe zanechať dedičstvo jak hmotné, tak aj duchovné skrze evangelizáciu. Budú požehnaní tí, ktorí žehnajú mne. A nebude sa dobre dariť tým, ktorí mi zlorečia. Funguje na mne Božia ochrana, lebo som sa stal spravodlivosťou Božou. Vo mne, aj v mojom potomstve, aj skrze moje slovo, budú požehnané národy Zeme. Boh mi dal dedičstvo a dal mi zem, fyzickú, môj domov, tu, kde prebývam a aj u neho v nebi. Boh ma činí otcom mnohých. Kráľovia výjdu zo mňa, a to moje, čiže moje telesné potomstvo, aj duchovné potomstvo, nebude zanedbateľné ani v úzadi, ale budú hlavou a chvostom. Boh, boh mi slúbil, že zmluvu, ktorú má so mnou, prejde aj na moje potomstvo. A moje semeno to, ktoré sejem slovami, aj ktoré je na mojom telesnom potomstve, poráža silu nepriateľov. Preto som požehnaný, zdedil som požehnanie a takto budem chodiť. Amen. Haleluja. Takže od Abraháma je trojta dedičná línia. Jedna je sú jeho telesné deti. Tam patrí Izmael a potom potomkovia ketúry, čiže dokopy ďalších sedem detí. Čiže spolu mal Abraham koľko synov? Mal osem synov. Je pesnička, sedem synov mal otec Abraham. Zabudlina. Zabudlina. Izáka, ten je podstatný. Čiže potom je požehnanie v Izákovi a to je mesiánska línia, skrze ktorú malo prísť to semeno, čiže Ježiš. A potom je, sú duchovné deti a to sú tí, ktorí majú vieru Abrahamovu a ktorí podľa nej chodia. Amen. Halleluja. Chcem povedať niekoľko oznamov a chcem, aby ste vedeli, teraz hovorím hlavne tým, ktorí nás sledujú na internete, že robíme zmenu a to je, že budú, budú živé vysielania. Živé vysielania budú fakt živé vysielania, to znamená po živom vysielaní, čiže keď skončíme, čo bude za chvíľočku, tak sa vypne živé vysielanie a už nebude. To znamená, nebude sa ho dať nájsť na internete, ale potom sa spracuje len kázeň tak, že bude, bude dohľadateľ na, na internete. Takže budeme to robiť takto. Prečo? Lebo živé vysielanie je živé. Dobre. Zároveň nepotrebujeme, aby nás niekto nejakým spôsobom sledoval alebo aby si uľahčoval veci, že... Proste bude to takto. Dobre? Ďalšia vec je, chcem veľmi pekne poďakovať všetkým tým, ktorí ste sa zúčastnili a boli ste darovať krv. Takže veľmi pekne ďakujem, veľmi si to cením. Čo bolo fantastické, 21 prvodárcov sme mali, takže táto miestnosť sa vo štvrtok zmenila na transfúznú stanicu. Viacerí sme tu dali krv, viacerí sme to prežili aj prvýkrát, lebo aj hľa, tu sme. Včera sme boli na túre v Tatrach, takže dá sa to aj bez politra krvi skoro, skoro politra aj 450 ml sa dáva. Dokopy sme mali, tuším, 36 tých, ktorí dali krv, ale bolo tu vyše 40 ľudí ale niektorí nemohli dať krv pre nejaké dôvody, či berú tabletky, alebo mali kliešťa v poslednom mesiaci, alebo niečo iné. Takže veľká vďaka aj všetkým tým, ktorí boli z pošty, alebo z hotela, alebo z niekadial. Takže veľmi si to ceníme a veľmi ďakujem Mirovi, ktorý to zorganizoval a poď nám povedať k tomu ešte pár viet. Dúfam, že som mu všetko nepovedal. Ďakujem pekne. Peter povedal skoro všetko, takže aj za mňa obrovská vďaka všetkým. Akcia bola super a verím, že tí z vás, ktorí boli prvýkrát, videli, že to nie je nič strašné. Sám Peter to prežil. Zdal to. Vy ostatní tiež. Chcem pozbudiť aj ostatných, ktorí ešte neboli dávať krv na pote. Máme naplánovanú túto akciu znova na máj, takže bude to už vo väčšom. Kto by si to chcel medzi tým tak na nečisto vyskúšať, ja pôjdem medzi tým ešte dvakrát na odber pote so mnou. A je lepšie odpadnúť tam, kde ťa nepoznajú, <laughs> ako tu, kde ťa každý pozná. Také hlúpe to je keď si nie si istý, v decembri, začiatkom decembra idem, začiatkom februára idem, potom v máji budeme tu robiť. Poďte si to skúsiť. Kto si trúfa, tak vidíme sa, vidíme sa tu v máji. Zoberte každého, koho stretnete, o každom, o každom, o kom viete, že by bol ochotný takéto niečo spraviť. Dovete ho tu. Fakt, toto už bude akcia. Nebol čas na túto akciu, možno dva týždne takže bolo to také, ale teraz keď sa do toho obujeme, máme 3 čtvrte roka môžeme tu spraviť 100 ľudí na Transfúzke budú mať hlavu smutku, ako to stihnúť zapojme sa, dobre bude ešte raz, obrovská, obrovská vďaka urobili sme dobrú vec ľudia môžu vidieť, že uh, tie krvavé obete, ktoré čo tu kolujú o nás <laughs> Robíme, ale pod lekárským dohľadom. <laughs> ďakujem pekne. A ja ďakujem. Takže veľmi si to cením, považujem to za dôležitú vec a bude sa mi páčiť, keď to budeme takto robiť, dajme tomu dva razy do roka. Nech nás bo v tomto požehna a verím, že robíme aj cennú, cennú vec pre spoločnosť, aj pre mesto takže, lebo pozývame k tomu ľudí. A keď pribudlo 21 prvodárcov, tak je veľká šanca, že títo pôjdu znova dať krv. Po pol roku už to rozdýchajú a budú zase schopní. Dobre, takže toto som chcel povedať. Veľmi pekne ďakujem takisto aj služobníkom, ktorí slúžili deťom na našej chate, ktorú sme mali bola veľmi cenná, dobrá, takže ďakujem. Chcem vás povzbudiť k tomu, že už tohoto mesiaca nám začne biblická škola. Je to tretí ročník, bude to prvé stretnutie bude 25. septembra, v piatok 18. Každý môže prísť, povzbudzujem vás, aby ste sa zapísali, kto sa zapíše, dostane skripta, Ostatní takisto môžu prísť, ale lepšie tie skripta mať. Budú dva predmety, čiže nebude toľko predmetov, ako bolo. Čiže bude, budú listy, čiže epištoly. Budú rozoberané, ako vznikli, čo prečo a ako. Takže bude to veľmi zaujímavé. A takisto potom bude história. Skadial to šobr, Daniel Šobr, vezme to, uvidíme, že kde bude pokračovať alebo ako, akým spôsobom. Takže bude to, škola bude veľmi zaujímavá, takže vás k tomu povzbudzujem. A týmto sa lúčime s našimi sledovateľmi na internete. Zdravím vás, priatelia. Prajem vám príjemný, krásny deň. Tento týždeň na Facebooku bola napísaná jedna otázka. Mladý muž sa pýta, vie niekto, kde býva Boh? Pozná niekto jeho adresu? Chcel by som mu napísať list. Ako som to prečítal, dotklo sa ma to a hľadal som v Biblii odpovede pre tohto mladého muža. Našiel som tieto verše. Žalm 26. Milujem obydlie tvojho domu, hospodine, a miesto, kde tvoja sláva prebýva. Žalmista nielenže poznal to miesto, on miloval to miesto, vedel, že tam býva Božia sláva. Bol to chrám v Jeruzaleme, kde chodili Ľudia, Boží ľud, a prinášali obete, aby sa zmierili s Bohom, hľadali tam Božiu tvár, hľadali tam Božiu vôľu, hľadali tam vedenie pre svoj život, pre svoj národ. Ale tento chrám bol zbúraný. Kde dnes býva Boh? Aká je jeho adresa? V Skutkoch a Poštoloch je napísané. Ale Najvyšší nebýva v chrámoch rukou vybudovaných, ako hovorí prorok, nebesá sú mi trónom, zem podnožím, nožím. Aký mi teda vystavíte dom, hovorí pán, alebo kde je aké miesto pre môj odpočinok? Trvalé bydlisko Božie sú nebesa. Tam má svoj trón, tam prebýva. Ale kde býva na zemi? O tom je napísané v liste Korinským. Či neviete, že ste chrám Boží a duch Boží prebýva vo vás? Dnes Božia sláva, Boží duch, Božia prítomnosť prebýva v jeho ľude. Prebýva v srdciach ľudí, ktorí mu odozdali svoj život. Prebýva v církvi. A tento mladý muž mi dal ďalšiu otázku, že nechápem kde mu mám ale poslať list? A vtedy som pochopil ja. A dostal som odpoveď. Jedná z adries prechodného pobytu všemocného Boha je Poprad Mojzesova 27, kresťanské spoločenstvo, milosť. A Izajáš hovorí, a cudzincov, čo sa pripoja k hospodinovi, aby mu slúžili, milovali jeho meno, aby sa stali jeho služobníkmi všetkých, ktorí chránia sviatočný deň pred nesvetením a držia sa pevne moje zmluvy, zavediem na svoj svetý vrch a poteším ich vo svojom dome modlitby. Ich zápaly a zábytky budú obľúbené na mojom oltári, lebo môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy. Takže aj na tomto mieste prebiehajú modlitby. Aj na tomto mieste hľadáme Božiu tvár, hľadáme Božiu prítomnosť a aj ty môžeš prísť na toto miesto a môžeš sa potešiť. Je tu napísané, poteším ich vo svojom dome. Si smutný? Príď sa potešiť na toto miesto. Ale na toto miesto môžeš takisto prísť, ak si Bohu vďačný za to všetko, čo ti Boh dal, ak si Bohu vďačný za svoj život, tak môžeš prísť na toto miesto, priniesť aj obeď. Aj na toto miesto môžeš priniesť dar, môžeš priniesť financie, môžeš budovať tento dom. K tomuto ti dávam príležitosť aj týmto slovom. Takže ak chceš, príď, dones svoj dar alebo ho pošli na adresu, ktorú nájdeš na obrazovke. Za všetky tvoje dary ti ďakujem a teším sa na tvoj príchod.